Takže ja vás zdravím pri ďalšej hre, ktorú nám poslal druhý výborný hráč európsky Red Bull klanu Jo46 a je to hrané s kranom, je to hrané v nadvláde, ktorú ja osobne nehrám. Tak. Takže poďme pozrieť, čo tu náš hrdina vymyslel. Jasné, že ide na klasickú pozíciu, heavynovú. Pravdepodobne to ide sám. Zatiaľ sa tak zdá, že asi hej. Ja sa chodívam po každé. Krán je vynikajúci tank, je to heavinka, 3 náboje v klipe, dobrá prejazdnosť, vynikajúca väža, ktorá odcinka všetko. Takže je to skvelý tank. Ako vidíte, tu vidíme, že fakt odcinkáva šeličo. On samozrejme, on je spotnutý, ale nemá spot, takže tie naše tanky stoja za predlačku a nevadí. Spot si musíme robiť sami, tak sa dá. Tam je metko, na to krásne vidíme. Samozrejme, enemy hráči nevedia, koľko ich tu je. Keby tu vedeli, že je sám, tak ho asi pušnú. Možno, neviem. No, bude to stávať, pretože ho spotuje ten tank za ním, pred ním. A on nemá žiadny spot. No, takže tak. No, ten ho spotuje. Ty ho to spotovať. Zatiaľ sa tak povediať nič nemôže. Už vidí. Už využil prvý náboj. Toto nebolo odmierené, to bohužiaľ na takú vzdialenosť je pochopiteľné. No a nám už kapala hemina, takže je to úžasné. Tu sú také lucky shot rány, no to neviem, či dáme, vystrelíme. To, kam hráči išli naši, to je také čudesné, že všetci išli na castle. Je také divné. My zatiaľ nemáme proste na čo hrať, pretože keď sa spotneme na TDčka nás sypú, takže ťažké. A to je ťažká pozícia. Zatiaľ sa spotuje len ten castle a my si spotujeme to, čo je pred nami. To bolo ťažké trafiť. Ak vyleze most, tak ho máme. Bude taký blbý? To ho vie. No už jedno metko, jedna havina nám už kapala. Čo je nádhera. Nášho spotera dali dole, čo je dobre. My proste zatiaľ fakt nemáme do čoho strieľať. Nemáme. Video som nevidel, samozrejme. Dívam som sa to dopredu, keď dívam s vami. Na to videjko. Tu vidíme nádhera. Bum, výborne. To bolo sústrel aj s grillom, čiže sme ho dali dole, čo je super. Oproti je hviezda smrti. Tak, počkali sme si, čo je dobre. Počkali sme si, využívame, no škoda. Využili sme ten posledný náboj, tak budeme dlho nabíjať, škoda, že to neprešlo. Bolo to len čistý pás. No, už na ďalší umrel. Myslím, že stihne aj ďalší umrieť, uvidíme. Kraja jeho dobre, tá 140-ka. Museli sme opäť vypnúť my sami, lebo nemám to.
pekne. A už máme do čoho strieľať, čiže super, využívame to. A dáme ho dole, výborne. My 2 proti 3. Konečne začíname strieľať, konečne máme do čoho strieľať, konečne máme čo hrať. Takže ideme na to. Máme proti sebe 3 tanky a sme sami. Je to nepríjemná situácia, musíme si určite nabiť, aby sme mohli eliminovať aspoň jedného hráča. To by bolo výhodné eliminovať. Spali sme. Ale toto je lepšia eliminácia určite. Tak, super. Dostal, paráda. A je po ňom. A sme 1 versus 1 s tým, že hviezda nabíja veľmi dlho. Aj my nabíjame veľmi dlho, takže musíme sa kryť budovou, to je mudré. Mudré rozhodnutie. Hneď dávame the track, ale po tej ráne by som to nestrieľal ja osobne, by som na to počkal. Keď si ľúbim 3, čo urobí aj náš borec, predpokladám. Určite by som čakal na všetky 3. On teraz využíva, tá hviezda využíva to, že sa odpotlá a že má nabité už určite a že nám bude čakať. A keď nás počká a dobe zamierí, tak nemáme šancu. Ale keďže bol to hlúpy hráč a hneď strieľal, ako nás videl, tak šancu nemá on momentálne. Máme nabité 3, vlastne už len 2, jednu sme dali. A ja si myslím, že na Veranovi by mohlo byť, ale my stíme dobiť aj 3. Čiže by to mala byť pre nás, nie že easy, ale keď si to pohlídame, tak by to malo byť naše. A tento hráč si to pohlídal a celé to vlastne vyhral. Taká trošku nudnejšia hra, ale myslím, že ten záver bol dobrý. Ako celkovo nehral špatne. Akurát pol hry sme nemali čo strieľať proste, no. Je to víťazstvo necelých 5000. Ako vidíte, má jeden značek na dele. Emečko, no krásne. Toto je kolobanovka. Pekne. A máme tu suma sumárum 5000 damage, 5 kg, 1585 base expo je veľa base expo. Fakt veľa. Ako vidíte, AMX 0, CS nič, proste bieda. U nich hral dobre Project, to akurát, no, takže tak. Takže ďakujem za hľadnutie tohto videa, ďakujem, že ste boli, ďakujem za poslanie replaya, samozrejme, a držte sa, majte sa, ahojte.